Adrenalínová zábavka sa skončí tragicky. Zložte ho z toho. Žena zaseknutá v okne. Takto som si to nepredstavovala. Čo, zlé rande? A bolí vás niečo? Nie, ale už niekedy zomrel niekto od hanby. A ničivé tornádo v Texase. 911 vo štvrtok o 20.35 a hneď potom 911 Texas o 21.30 iba na Jojke.